Takže čaute ľudia, moje meno je Bobiask a dnes vás vítam u nového videa z Grow Garden, ako tu môžete vidieť moju peknú záhradku. Ale to nie je teraz to najviac podstatné, lebo keď ste myslí admin abuse 23. augusta, no, tak ja som 23. augusta tu a idem vám všetko natočiť, čo som uvidel. What? Ne. Našli sme niekoho. Ja som sám? Počkaj. Ja som tu. 5 minút do začiatku hry. Preboha. Ja som sa skoro Čo je? Si nehovor, že to je Poseidon Play. Kamo, čo? Oh, som nepája. Ježišimaria. Oh môj Bože. OK, pravda. Ja budem v hre, nebudem. I want to join the calls. Budem teraz typek. Welcome. OK. Takže ešte, ty kokos, to je ale dobrý. Burning Bud. 511 miliónov, ale mám lepší. By the way, som vám chcel ešte ukázať, lebo mám tu dve eggy, Sprout Egg a Bar Egg. Takže dúfam, že dostanem niečo dobrého. Ty kokos, som sa... Dairy cow. Obtain a snail? Ja som dostal slimaka. Wow. Čo robí slimak? Pozerajú. Slow and steady increased lucky harvest chance. Je dobrý. By som ho dal za môj dairy cow. Dairy cow. Pick up. A môj snail. Kde je môj snailík? Snail. Tak. Ideš tam. Ideš sem. Môjmu linku beri. Aha. Takže väčšina ľudí sa teraz nemôže napojiť. Takže dá normálny admin abuse, ale to stále bude OP. 36 miliónov concrete players, takže Roblox má teraz 36 miliónov hráčov, čo hrajú. Admin abuse začína 10, 9, 8, 7, prečo to lieskam? Ale ináč, 5, 4, 3, 2, 1. Ty kokos, čože? Vieš, idem sa pozrieť sem. Či to niečo nebude, ale asi nie. Takže prvé, čo sa stalo, je tento Meteoric Event. To čo je? Čo sa deje? Ježiš. Šumaria. What? Jo, to čo je? Nie, to je proste Rox. OK. Dobre, ja si nelibujem, čo je toto tu? Anyone is going extinct. Higher molten fruit chance a higher burnt. Všetci idú... Ja som čierny. Potom dal do sosku 3 Romaneska. Romanesko. Ty kokos. It's OP. Ty kokos. Beanstalk is in the seed shop. A budem na mizine. Level up lollipop. Akože ja stále neviem, čo robí ten level up lollipop. Ja budem dneska na 999. Level up. Don't think I'm playing. Scammy Sammy does not stand a chance. OK. Tak tá bola vial. Nebudem mať moje Romaneska. A to, ty kokos. Yes! Disco. To bolo minulé. It's raining tacos.
out of the sky. Tacos. Oh, whoa, what? Kde to... Preboha. Čiže ja tu môžem ísť hore. Ja je tam. Potom nám dal náš kamarát Jendel Weather, kde sme vlastne mali držať 4 na serveri Beanstalk a mohli sme dostať špeciálnu mutáciu, ale jasne, že to nikto nerobil. Jako, kto by to robil? Ďalšie Beanstalky sú v Seed Shope. To kúpim. Keď budem na mizine. Nie. Mne to spadlo. Dúfam, že sa Oh, yes! Zase sa napájam. Who joined early, getting some OP. Grandmaster Sprinkler, OK. And Master Sprinkler. Akože Master Sprinkler zoberiem. Ďalší Master Sprinkler zoberiem a Grandmaster Sprinkler. 1 bilión za jeden. Tej kokos. Ďalší Master Sprinkler. Nie, už nič. By som bol rád aj za Godly, no. A čo dal? Twisted Fruit Chance. Ja mám Twisted. Nie, nemám Twisted. Tornádo. Poď sem, kde si? Prosím, znášaj ma, tornádo, znášaj ma. Druhý. Čo? Ešte ďalší. Je for armor. OK, Beanstalk. Držte Beanstalk. Koľko ti sme tu preboha? 3, 4 a musíme každý držať Beanstalk. Cez tie roky. OK, my ideme docela rýchlo, nie? Run some more stocks or more. Vieš čo, by som dal radšej stocks. A both? Vieš čo, to je ešte lepší nápad. Jej, prvé disco. No. Sugar Apple si zoberiem. Burning Bud, ďalší Burning Bud. Akože zoberiem si môj druhý Burning Bud v živote. Working is so funny. I'm just dancing to nothing. Ja to počujem. Sorry. Level up Lollipop. Počkaj, zoberiem si to Recall Range. Yes. Cheese. It's raining tacos. OK, običko. To je nejaký jump reward, alebo čo to je. A tu to začína. Yes! Kamo, čo? Ja som to dokončil v posledných 10 sekundách. Chicken Blue. Chill.
Takže toto bolo Red Light, Green Light v Grow Garden. Namiesto toho, že pôjdeš na ďalšiu hru, vlastne dostaneš 6 Grandmaster Sprinklerov a jednu takú, že Red Light, Green Light vecičku ako dekoráciu do tvojho gardenu. Keep that. Kde je Grandmaster Sprinkler? O môj bože. Nebudem potom to mondrak. 10 minút. Preboh, dobre. Mňam, výborné. Bar egg, recall wrench, boom boom, per egg, boom boom. Show me the egg shop. Ďalší barek. Čo? Čo je? Čo je sliced mutation? Oni boli sliced? Čo? Jive? Tak nakoniec Jive je vlastne Grow Garden DJ. Ale to som ešte predtým to nevedel. Takže, no. Keď ste ani vy nevedeli, tak vy. Ja, tu máme DJ a Jive. Nič. Jive. Počkaj, môžeme ísť k nemu? Tu! Proč? Pome! Good boy, Sammy! A Kerod je v stoku. Kerod je v stoku. Jupi. Je to Skemi. Není Sammy, ale to je Skemi. Aha. Yeah, let me write that down. Takže to bude Skemi. Po mne to sú tí 9, čo sú ako v tej... neviem, čo hovoria pre Boha. Oh my god. Brainrot portal, Brainrot attack, higher Brainrot fruit. To čo je? Skemi. Ja není Sammy, ale to je Skemi. Brainrot portal. Ja si kúpim tohto kraba. Wow. Keby sa že dali kúpiť tieto zvieratá, to by bolo dobré. Dajte mi Brainrot mutation. Dajte mi Tung Tung Sahur mutation. Your apple turned into Brainrot? Ja mám Brainrot apple. Flare Daisy. Čo vyzerá preba Brainrot? Sugar apple je Brainrot! Šišimária. Cactus Beanstalk. Beanstalk, ok, Beanstalk si zoberiem. A 5 Beanstalkov je. Sammy! Nie, tamto je Sammy, a to je Jendo. A to je Ja. Set, sure is. Ježišmar, to je ale výborný stok. Kakao. Sám nebol po mňa. Ježišmar, čo? Wait for you.
Peter. Advanced Sprinkler. To není Grandmaster Sprinkler. Brainrod Flare Daisy. Jak to vyzerá? Mňa zaujíma, že koľko to stojí. Že Brainrod Flare Daisy. How much is this worth? 3 milióny. Ty kokos. Komu keď to nájdem, to bude ešte viac ako preboha 600 miliónov. Čo mám na mojom Burning Butt? Shit. Corn, kakao, coconut. Kakao si zoberiem zase. Godly Sprinkler. To je kozos. Bože, 5 kaká? Plazma. Čo to je? Ja som tento tu. Môj Brainrod. Elder Strawberry. Romanesco. Ok, idem si kúpiť všetko. Romanesco. Elder Strawberry. Sugar Apple. 6 Sugar Apple. Wow. Papriku si kúpim. A mushroom si kúpim. Bankrotujem. Giant Pinecone Seed, to je vlastne jediný čo kúpiť. Giant Pinecone Seed si zoberiem. Wow. Čo? Keď ste tu neboli, tak mne je vás ľúto. To je, že extrémne dobre. Akože, čože toto som nikdy v živote nevidel. Je takéto pekné. Mne to je jedno z tomu story timeu. Keď vám to je nie jedno, tak sorry, pozrite sa nejaké iné. Ember Lily! To je môj posledný Prismatic, čo potrebujem, aby som mal všetky Tu mám ešte 3. Ďalšie beanstalky. Tak. Kto nemá peniaze, tak je vás ľúto. Ešte ďalší Black Hole, Small Chance to get modrá. Ďalší Elder Strawberry a Grandmaster Sprinkler. Ďalší. Ako wow, 10 z 10 event. Čo je? Cleaning Patch. To si kúpim pre istotu. A to si kúpim, že potrebujem ten Grandmaster Sprinkler, čo sa tu spavnul. Po mňa to ten typek akože že nedáva. Brainrod. Takže im zobral celý Brainrod. Giant Pinecone Seed. Ale je až moc neskoro zjendal. On zobral až moc Grow Garden magiu, nie. On je silnejší. Bože môj. Som sa vážne zlakla, som nečakala, že je vyšší. No nie. Ja to ani nevidím. Toto je všetko, čo je. Povedz ahoj Grow Garden. Ale je tu jedna vec, o čom Grow Garden je dve veci. Hra, ale zase hráči. Všetci Green Beans, vidíš tu? Your arms. Green Beans are OP. Ready? Musíme fajtiť okolo mňa. Bože, už som otáčim hodinu. Je hrozne ťažké. Ty?
Poďme, zarím, poďme za ním, poďme za ňo, áno, poďme na ňo. Ešte zoberiem si ešte rýchlo toto tu. Stok, že či tu niečo nie. From Grow Garden. Dúfam, že akože keby bolo zase skin. Kto je? A... Jo! Takže ako si skončil, nie? Ježišimaria. Poďme. Takže to neskončilo. Apple Gazelle? Čo sú? Green Bean. Yes! To je absolútne super. Sme dostali dobrých petov. Máme tu Green Beana, Bean for the Bean Gore. Že sacrifice. Dúfam, že teraz bude v každom stoku proste beanstalk. No, toto ten... Aha. Ale pre Roblox. Takže sme spravili svetový rekord. A ja som jeden z nich. Ja som jeden z tých 50 miliardách hráčov. Čo sme spravili, že... Jop. Pre posledných 6 mesiacov bolo výborne. Ešte jeden event. Áno, ešte jeden event. Disco! Je to stále disco. Yep, je to stále disco. Teraz idem si pozrieť, aké som dostal plants. A ešte Meteor and going extinct. A ešte Grandmaster Sprinkler. Tak on je absolútna legenda. Ja som tu pomiel na serveri ako jeden z jediných. OK. Wow. Ďalšie dve Grandmaster Sprinklery. Wow. Takéto dve také pekné veci. Čo to je? Alien Invasion. Yes, Under the Sea! To bol môj obľúbený. Nie. Elder Strawberry. Maria. Neviem, či sa môžem dať Brains. OK, takže nie je vás ľúto, keď ste to náhodou skipli. Lebo teraz budem taký, že ope. Burning Body. OK, Sugar Apples. Ja nevidím screen. Ember Lily. Kúpim. Zombie Infected Your Sugar Apple. Beanstalk. A Romanesco. Toto je že hrozne OP. Wow. Dajte sup. Ej! On to povedal, hej? On to povedal. Užili. O Ježišimaria. Ešte čo? Som to chcel ukončiť teraz. Ale preboha môj masívny fruit. Ježišimaria, ja som zlý. Oh my bože.
musím povedať, že akože môj tento tu musím povedať, že o mnoho teraz asi drahší, lebo je teraz čierny, takže dostal mutáciu nejakú. Mohol by si dať, akože. Ja by som si ako nedával. Ja by som nebol nešťastný, ako by som bol rád. Not gonna lie. On tak. Nerobíte srandu. Protože to bol akože extrémne výborný event. Ešte stále ide. Akože stále ešte ide. Chápem. Dostal som Golden Beanstalk, lebo som joinul cause. Že som mal tento tu skin na sebe. Spraví map Chicken Zombie. Chicken Zombie? The command stále existuje. Takže ešte stále ten event. A tu už natáčam 1,5 hodiny. Ostatní, čo som vás privítal. Akože, wow, ďakujem veľmi pekne, akože, hej. Wow. Máš tam nazvať Junk Shot? Ja by som rád túto tu. Junk Shot. Wow. Prosím, daj mi. Prosím. A ja som pripravený. Počkaj, vážne, som dostal Chicken Zombie? Ja som vážne dostal Chicken Zombie! Ja som vážne dostal Chicken Jockey! Tých kerotiek, nie? Ukáž. Čože? 2000 kerotiek? Command. To je 2265 karotiek. Takže ako ja by som sa už dokončil. Takže toto video si po mne zaslúži 100 lajkov. A nový servers. A na to nejdem. Takže to po mne zaslúži určite 5 lajkov. Takže máte sa. Čaute.